Ja, aj toto je tiež výborná správa. Ruské správy informovali o zjavení, ktoré ešte v 60. rokoch minulého storočia zažila prvá astronautka vo vesmíre, Valentína Vladimírovna Tereškovová. Údajne sa tam mala stretnúť s Bohom, ktorý jej povedal, že v roku 2022 sa na Zemi objaví Antikrist a jeho meno bude Volodymyr Zelenský. Túto spoveď mala v minulosti predniesť ona sama vraj, teda Tereškovová. Výrok však podľa viacerých zdrojov nie je možné overiť, overovanie, vidíš. Preto sa objavujú správy, že môže ísť o ruskú propagandu. No, v 60. rokoch minulého storočia v Sovietskom zväze bolo zakázané veriť v Boha a už vôbec sa s ním stretávať, komunikovať, to je úplne vylúčená vec. Rusi proste majú radi hoaxy a čo robia, čo hovoria, všade len klamu. Takže potom je, to vzbudzuje podozrenie, že pani Tereškovová do vesmíru vôbec nevyletela. Ja s tebou nesúhlasím, lebo povedala si, že sa tam nedalo nič však za socializmu a tak ďalej, tieto stretnutia, však práve preto letela do vesmíru, aby sa tam s ním stretla, a nie dakde dolu s ale tým Bohom. Ale nesmela o tom hovoriť. No, pozor, ešte ideš. Hej, len som chcela povedať, že minule Milan tu nebol, sme hovorili o tom, že tam nejaký ten kňaz bol v Siske a povedal im, že im praje, aby im Ježiš Kristus pomáhal, tak sme sa bavili o tom, že kto vie, kto to je. No, sme hovorili, že to je tajné meno, hej, Ježiš Kristus, a pod tým bude niekto raz otajnený. No tak toto je tiež podľa mňa také isté. Letela do vesmíru, stretla sa tam s agentom, ktorý sa volá Boh, hej, a uvidíme časom, kto to bol, keď sa to otajní, ale nechápem, prečo letela tak ďaleko. To je strašne ďaleko. Na to, aby som sa stretla s nejakými agentami, však to u nás bežne robíme na polovníckych chatách, nie? To bol veľmi vysoko postavený agent. To bolo z vedenia, hej? To bol niekto z vedenia. Ja vám poviem, ako je to naozaj, pretože je tam čiastočne pravda, polopravda a niečo je vymyslené, alebo tam zlyháva pamäť. Ja som totiž teraz úplne seriózne, keď som bol vo funkcii ministra kultúry, navštívil som oficiálne túto krajinu a mám jednu krátku príhodu, to bol šéf výboru pre kultúru a médiá v tamojšom parlamente. A privítal ma tak. Ja sa volám Ivan Vasilievič a som komunista. Lebo zrejme si prečítali, kto som, čo som. A ja som povedal, ja som minister kultúry, Milan Kňažko, a som antikomunista. A potom sme normálne rokovali. A okrem iného som mal stretnutie s Tereškovou, ale vážne. No veď. Seriózne. No, tak ty... Zanechala vo mne hlboký dojem. A ja v nej pravdepodobne tiež. Ale že zajde až tak ďaleko, že ma bude pohľadať za Boha, no ako nebola ďaleko od pravdy, ale trošku to predsa len prehnala. Pri všetkej skromnosti. A už vôbec si nezapamätala, čo ja som jej šepkal do ucha, nie Zelenský. Ja som jej šepkal, že tí antikristi, Putin, Fico, Kaliňák, a tam to splietla. Nedávala pozor. No. Bola taká rozrušená, no, keď si jej šepkal do uška. Čo no, sa tak čuduješ? To, nečudujem sa. Nečudujem sa vôbec. Ja som počul, že mimozemšťania tu už boli na Slovensku pár mesiacov, ak nie, no dušie už dozadu. Pristáli a pýtali sa, že u nás na Slovensku vravili, že zoberte nás k vášmu lídrovi. Tak ho zobrali za Igorom. A oni na ne pozreli a hovorili, dobre, pobavili sme sa teraz vážne o dôležitú vec. A... A zobrali ich za Dankom. No.